Čaute a vítajte pri dnešnom random vlogu, part asi šiestom. Takže som tu s mojou sestrou. Neviem, či ju vidno. Vidíte, som sa to naučila. Aha, super. Viete čo? Takže sme pri starke, ako môžete vidieť tu všade. Sierpky. No, takže sme pri starke. A budeme natočiť pre vás také nevajny. Budeme to volať, neviem, ešte uvidíme, aký tomu dáme názov. Ale bude to, budeme dávať každý deň video na Instagram. A raz za čas fotku nejakú, alebo možno každý deň uvidíme. Proste... Počkaj, ticho. Dáme video, ktoré budeme mať... Proste, ktoré natočíme, nejaké vtipné videjko, v ktorom sa niečo stane, bude to bez hudby, čiže nás nebudete počuť, možno niekedy áno. Takže budeme, pridám tam hudbu, orežem to a bude to celkom v pohode. Takže ak sa vám to bude páčiť... Ak chcete takýto náramok, dajte like. Nie, ak by sa vám to páčilo... Dobre, ticho, už buď, prosím ťa. Urobím ja tutoriál na to. Nie. Takže ak by sa vám to páčilo, nemusíte dávať like, môžete si to pozrieť. Však uvidíme. Tak, ja to tam budem dávať. A tie videá, čo dám napríklad, čo dám prvý deň, druhý, tak po týždni každé video vymažem, čiže aby som to tam nemal zbytočne plné videami. Takže každý... Ale to bude dobré, ticho. Kebyže niekto nesie... Dobre, bože! Čiže každý týždeň to video, ktoré vydám napríklad 1.8., tak 8.8. tam už nebude. Takže si ho budete musieť pozrieť do týždňa, kto ho bude chcieť pozerať. Teraz mám... Som celá v čiernom, čiže to je úplne úžasné. A sedíme tu na takom, neviem, ako by som to skale, nazvala. Na hej, skale. A... Štvorcovitej skale. Áno, a je pekné počasie zatiaľ. Svieti slnko, ale vidíte, tam tie obláčiky aj tam. Takže bude pršať, si myslím. Pochybujem, pretože to ide do tej strany. Počúvaj, celý deň pršalo dneska a potom, tak toto dáme, a potom okolo koľkej mohlo prestať pršať? Okolo tej 12. Nie, jednej. Okolo tej 12. až jednej. No. Toto bol taký dosť o ničom random vlog, ale chcela som ho natočiť. Nech ako viete, čo robím a takto. Ja dúfam, že si ešte posledné dni alebo posledný ne, dva alebo koľko týždňov užívate, lebo sa potom ide do školy a už idú starky, takže musím končiť. Ak sa mi video páčilo, dajte like, odber, komentár. Nie! Tak, budeme sa musieť ísť obliecť. Ja nie, ja mám dlhé. Ja nie, aha. Ja dlhé. Dobre, takže ideme urobiť. A pozrite. A zastrala sa pri tom videu, čo sme pred chvíľou točili. Natočila som asi 4 videá. Takže uvidíme, a tam je starky. Tam niekde. Nebudete ho vidieť. Ok, ja sa s vami lúčim. Aby starky nevideli, že natáčam. Ok, tak ja sa s vami lúčim. Like, odber, komentár, zdieľanie a čus. Like pre Burinu. Takže 3, 4. Máha!